Takže hello. Takže ahoj. Ja ťa zdravím pri dnešnom Z2-čiku. Dneska musíme sa ponaučiť. Dneska máme dátum 23. novembra. A ako vidíš, tak konečne ma tatko pustil do búhu, pretože celú výmeru, ktorú sme mali, zoralo cino. To sú normálne, že neuveriteľné veci, lebo väčšinou som si ako robil celú poľarínu sám, avšak zhodou okolností, keďže sme boli vlastne na službách v Senci, z ktorého ste videli vlogik, tak ocino vlastne bol nútený, alebo respektíve sa podujal toho, že vlastne začal pripravovať, pod jačmen sme orali, potom aj pod niektoré pšenice, pod niektoré sme išli vlastne, ako čo ja viem, pšenice pod zemiakmi sme išli priamo vlastne do toho, čiže tam bola len príprava, tak tam sa neoralo, no ale ocino proste oral väčšinu parciel, no nie že väčšinu, všetky parcely, no a konečne ma pustil do búhu, ja som oral, reku, ja musím aspoň dačo natočiť z búhu, že proste, že aspoň nech mi niečo nechá. No a tak mi nechal, tu mám, hej, 50 árov alebo 40 árov, ktoré vlastne mi nevydalo pod zemiaky s hnojom, tak sme ich nahnojili a vidíte, že sme ich nahnojili statočne, keďže Z-ko si šľape. Teoreticky, keď som mu búchol takto a u závierku sa postavil, teda mi tam nechce vojsť, lebo sme stále v prešmiku, ukáž? No vidíš, tak vidíte, teraz ja vyskočil zase. No, hej, nejdeme ju zbytočne tlačiť na zavierkou, potom mi to nechce vyskočiť. Na tomto, čiže jazdíme takto na nohu. No ale je tu statočne hnoja, pretože tu bolo nejakých 30 tón, 36 tón, hej, čiže rozvezených, to sme tu rozvážali včera, ale zabudol som si kamierku, čiže nebude natočené vlastne z akcie bobetého roku asi nič. Možno, teoreticky, tam mám ešte 50 árov, ktoré by som chcel takisto rozviesť hnoj, zaorať. Ak mi počasie dovolí, tak ešte to by som chcel zrobiť. Uvidíme, že či to budeme ešte vlastne robiť tento rok. Takže ešte niečo. No ale z oračky máme ešte tak 3,5, tu je pol, tam je pol, tu je a ešte hektár. Ešte nejakých tých 5 hektárikov, takže ešte máme čo robiť. No ale ocino už mi vravel, že on sa k tomu ide podujať k tej oračke, no takže uvidíme, že či bude z toho dačo. Fajne sa teraz orá, síce je trošičku poprášok, ale není to nič také revolučné, čiže to ide celkom schopne. No a reku vám dačo natočím, že aby ste nepovedali, že som vám dačo nenatočil z oračky, tak reku aspoň niečo nech máme. Takže tak. Väčšina ľudí mi už popísala, že už koniec sezóny, ND šľuz, traktory poumývané, zazimované, no a vidíte, ja to vždy tak naťahujem potom ako sopeľ nosa, že si chcem nechať aj niečo teraz na tie ako poctivé zimné orby, aby to mal ten svoj efekt. Škoda, že nám vlastne štát EU nám kvázi zakazuje nejaké veľké výmery orať, kvôli tomu, že oni sa boja, že mi tu pôdu odniesie erózia nejakým spôsobom, avšak asi nevideli bobrovské pôdy, ktoré moc keby len chceli erodovať, aby som proste sa nemusel potom tak trápiť s nimi na jar, lebo vidíte, že tu sú ťažké pôdy, kľovačky a tieto srandy. Čo to ty si? Myšiak asi. Čo si to ty za ptáka tu? Aj no, vidíte, čo vyhrňa tá prvá skyba. Najde luxusne.
No a ako ešte vidíte, alebo aj, počkajte, počujete, že sme v Z-ku. Valtra oddychuje zatiaľ, takže tak nejako. Z-ko si len tak pradie. No ale zima mi tu ide, čiže si to zavrieme. Z-ko si len tak pradie a my sa snažíme už konečne po, neviem, ako dlho točím, tak dlho sa rozprávam o tom, že kúpim pluh a ako si sa furt neviem k tomu nejakým spôsobom podujať, tak schopne a vážne a rázne z hľadiska toho, že furt oreme týmto Antikristom rovničákom, ktorý keď orie je super, hej? Keď sa zabije do zeme, všetky tie procesy otáča, síce neotáča tak ako cukríkovo, ale dajme tomu, že orie pekne. Avšak ide o to, že keď je tvrdo, sucho, ako je vlastne celý tento rok, tvrdo a sucho, tak on ako sika nechce sa zabiť do zeme z hľadiska toho, že je to proste ľahučký pluh, není to obrácák, není to vlastne nič, žiadnu váhu to nemá, tak tým pádom sa do tej zeme zabiť nechce. No, tam by sa videlo riešenie problému toho, že ho zaťažíme. Po minulé roky ste mohli vidieť na videách nejakých 650 kg na tom pluhu. Avšak dostávame sa ku druhej problematike, keď dám 650 kg na tento pluh, na ktorý to není konfigurovaný. Tam sú také dva poľčeky 25-ky, ktoré strihá jak one škôlkari krepový papier počas hodiny výtvarnej výchovy. A tým pádom sa ani pánovi nedokážem nejakým spôsobom zosúladiť s tým pluhom, lebo do zeme nepôjde, keď ho zaťažím, pôjde do zeme, ale utrhnem ho. No, ako vidíte, povedali by ste, však mám zodraté lemeše, na brúzi pôjdu do zeme ľahšie. Dáme nové lemeše. Prvá vec, lemeše, ktoré ako, keď neoráte veľa, vám vydržia, poviem príklad, ako ja, my sme orali 30 hektárov, lebo sa neoralo všetko, tak vám vydržali celú sezónu. Kúpil som poľské lemeše za štvrtinovú cenu a tie lemeše som už vymenil tak 7-8 z hľadiska toho, že proste prasknú, normálne puknú, tráfim nejaký kameň, ten pluh nemá nejaké odperovanie, normálne ten lemeš zlomí. Čiže je to vlastne zase ďalší problém s tým, že meníme lemeše jak na klavíri. Takže budem sa musieť už konečne tento rok nejakým spôsobom podujať a pozrieť nejaký pluh. Chceli sme vlastne pôvodne za tento traktor, no ale keďže už je Valtruľa doma, nebude predsa nejakým spôsobom lebediť. Teraz keď napršalo sneh, ona sa tiež zimy nemôže bať, je to Finn, čiže budem musieť niečo kúpiť u nej. Čiže tak nejako, no. A druhá vec, čo môžete vidieť, že prečo neoráme do konca, tu bol jačmeň, video z jačmeňa ste pravdepodobne nejaké určite videli, či už z posypu, z osiatia, alebo z týchto vecí, určite tam niečo bolo. No a ako vidíte, tak mi vlastne zobrali záhon, že je tu vykolikovaný z hľadiska toho, že sa tu ide stavať. Čiže musíme teraz nejakým spôsobom nahradiť túto výmeru, aby nám to sedelo so zemiakmi. Takže tak. No. Vlastne zvyšné balíky, ktoré nám ostali, pretože som, poviem príklad, 90% balíkov predal za hnoj, vymenil za hnoj, ktorý budem vlastne voziť aj tak ako minulý rok po celú zimu. Alebo chcel by som voziť celú zimu, uvidíme, že ako sa bude dať, lebo tiež minulý rok boli také, že keď bolo minus 20 a nejakých 80 čísel snehu,
že som si najprv musel prebrodiť traktorom a potom ísť vlastne s traktorom a vlečkou, tak to tiež nebolo nejakým spôsobom žužo. Takže uvidíme, že ako to bude. Tu bol hnoj, to aj vidno. Včera rozmetený a bieda sa tu pohnúť, no ne? Ešte potom si pekne tu na tejto parcele sme už robili také tiché video len z orby a zvuk traktora, čiže pravdepodobne ak mi vydrží baterka, ktorá hapruje, lebo je zima, teraz sa nám doniesla až do tepla, tak by som chcel, aby sme ešte oborali nejakým spôsobom aj ten stĺp, aby ste aj z toho mali niečo. Veď nie je to niečo také komplikované, ale nie je to furt len jazdenie hore dole, takže aby ste aj z toho tak čo mali. Oráme na nejakých 30 čísel, čo aj cíti traktor. Hľadiska toho, že podzemiaky treba do blokú orbu. A už trošičku som sa aj naučil, že čo a ako treba poorať, keďže som bol aj na tých dolniakoch. Že už predsa som trošku načerpal informácie, čo treba. Ten hnoj a malá stovečka nemá kúrenie a tak dobre zrobenú tú kabínu som tu mrzol ako svet a to teraz keď som v tej 160 tak v novom traktore kurni kúrenie, tichučko, no veď reve ten motor, ale tak reve každý motor, ktorý není nejakým spôsobom tlmený, takže tak smýšľam ako oboráme ten stĺp. Hej, tak ho nemôžem blízko oborávať z hľadiska toho, že tu idú zemiaky a s tým kombajnom sa potrebujem nejakým spôsobom pomestiť, čiže tak ako je, to znamená, že nejakých tých meter z jednej z druhej strany sa nechá. To už proste tieto veci nemôžem nejakým spôsobom tlačiť. No ale tiež som si vybral ako najviac topové pole a ide pod zemiaky, no ale musím tiež pozerať na to, že kde asi mi tá zverina najmenej poškodí tú úrodu. Tak nejak. Ocino tak nastavil ten plúh, síce ho sme teraz tak zo 3-4 krát dopínali, lebo vozenie hnoja, orba, vozenie hnoja, orba, bla bla, čiže bol tak zo 4 krát dopnutý, ale tak ho nastavil ten plúh, že strašne nízko je ten spodok a musí si človek dávať bacha, aby kde nezachytil o nejaký betón alebo kameň ten nemeš a aby ho proste neulomil. No. Ideme, keď sme tu, asi to hodíme tak, ako to bývalo. Áno, že hodíme to... Počkajte, nejdem sa z trojky rozbiehať. No, jak... Nič také zložité, tu nejdeme predvádzať, ale asi najprv si zrobíme túto stranu. Na taký kocoštvorec.
Teraz súvneme. Brázda. Ops. Brázda 2. No, máme to nejakým spôsobom oborané, teraz sa to pekne vyrovná tým, že si to vždy obídem nejako a pekne to potiahnem, čiže to aj nebude vidno. No dobře, to by bolo asi dnešného vločiku všetko. Ak sa niečo zaujímavé nestane, čo ešte budem chcieť natočiť, tak sa s vami pre dnešok lúčim. Majte sa pekne, kľudne mi napíšte do komentáru, ako vy ste na tom so sezónou 2024. A vidíme sa teda pri ďalšom Z-Logiku. No, takže malá dokrutka k dnešnej orbe. Máme večer nejaké 3 hodinky, no večer. Už sa bude zvečeriať. Keďže už je neskorý dátum, tak bude skorá nočná hodina. No a bol som tu s ocinom čo si vybaviť na parcele, tak reku vám, že dohrám, ako ma ocino vyduril z pluhu, kde si povedal, že on si ide orať. Takže že vám to nahrám aj takto z vonkajška, keďže tých vonkajších záberov je dosť tak málo. Čiže vám dačo tu nahrám, akurát som tu došiel pred chvíľočkou. Ešte tu ocino vyoral takého bazmeka. To bolo bieda odťahnuť. No a oráme vlastne tu pod luku. Z hľadiska toho, že sme uprostred proste hory. Skoro tu už vidíte, tu sú lesy všade dookola. No a dalo sa to ešte nejakým spôsobom fungovať, keď tu aj susedia mali niečo zasiaté, že tu tak tá zver na to netlačila. Avšak teraz, keď tu susedia zasiali trávu, no nám to tu zrušila celé zver, čiže tu bolo urodené nejaké 3 tóny, tu bola tá najhoršia parcela, kto pozerá na Instagrame, takže sme tu boli nutení takisto zrobiť vlastne lúku, čiže sme zorali svoje lúky a ideme ich vlastne zasieť tu, aby sme mali tiež nejaký užitok z tej parcely. Celkom škoda, lebo viete, ako 4 hektare rovná parcela, no ale žiaľ nič sa nedá robiť, zemiaky sa tu nedajú zasadiť napriek tomu, že je tu rovno, z hľadiska proste toho, že tu je proste v strede lesa a neviem, tu by som sa asi s guľovnicou spať po celý čas, odkedy to zasadím, až keď to nevykopem. Takže tak, oceno už tu má zoraté nejakých isto 2,5 hektára, tu ešte nejaký hektár a pol one. No a teraz tam ide doorávať, keď je to potrebuje na blízko. No nič, asi ho počkám, keď tu prejde na blízko a sa vám ozvem. Tieto zimné orby majú čosi do seba, keď je ten snežík. Ocino sa vám otáča. Je tu zrobiť nejaký to pretnutie. Typujem, že on to chce aj tak na rozhor dávať. Čiže to pôjde niekde asi tadiaľto až tadiaľto. Kde tam ide? Čo to chce potom do skladu orať? Tento tiež delí. Ja to tu vždy dávam na šupu do skladu, potom síce chodím ako trt, ale mám to pekne zaorané. A on to delí jak chleba v jednote.
Čo to dá na stred stromu? Asi. No, som zvedavý, ako teraz vyrieši ten strom. Sejmne ho dolu, nie? Čo si sa mi tam nepáči, je tam akési ložisko mrzké pri šponováku na kompresor a neľúbi sa mi to tam, ako si budeme to musieť tam bajvečko kúknuť, tieto motoristické veci. Ani pánovi sa netrafil. A píchne, položí na zem, ide. Nebude cúvať. Co to vidíš tak? No nič, idem si ja do maštale.